tých TikTokoch, možno Instagramoch, možno Facebookoch, kto je tento pán a prečo ho máte stále na ksichte. Teda v ksichte, teda... Tak dobre šlo to intro. Posledné tak cca 2 mesiace sa aj mne osobne objavuje tento pán na sociálnych sieťach a väčšinou sa to tak jedná o zostrihy z nejakých buď podcastov, talk shows alebo nejakých veľmi zvláštnych alpha male statementov, ktoré tento pán Andrew Tate urobil. You're a slave if you have a job in any form. Some slaves are better paid than others, but most people are slaves. If the people in charge of the world can print unlimited amounts of said thing and you'll give up your life for certain amounts of said thing, then they own you. Veľmi stručná história tohto pána. Andrew Tate je niekoľkonásobný šampión v kickboxe, ktorý svojim netradičným životným štýlom ohúril hlavne mládež internetu posledných 2 mesiacov. Neskôr vlastnil Camgirl Business. Všetci, čo chodíte na určité hambaté stránky, ste určite dostali ponuku sa pozrieť aj na takéto hambaté stránky. V podstate to je Twitch, len trošku porno. Tam mám nie, že by to teraz porno nebolo, že? Tak vlastnil takýto biznis. Tento biznis sa však trošku došmodrchal z jeho zvlášť. Čo tam bolo? Na takéto hambaté stránky. V podstate to je Twitch, len trošku porno. Nie, že by to teraz porno nebolo, že? Tak vlastnil takýto biznis. Tento biznis sa však trošku došmodrchal z jeho zvláštnymi praktikami až vlastne do momentu, kedy na ňo bola volaná polícia za to, že trošku ako keby zneužíva svoje zamestnanky. Nechcem akože moc to zabrdať, je tu o tom veľmi krásne videjko od Patrika. Patrick CC, The Dark Reality of Andrew Tate's Rise to Fame, kde on o tom hovorí úplne detailne, ako sa správal k tým ženským, ktoré pre ňo pracovali. Je to podľa mňa veľmi zvláštny pohľad na to, ako zaobchádzať so ženskými. A on vlastne tieto praktiky, alebo jeho mindset okolo týchto praktík posunul ďalej práve do toho virálneho publikovania svojich statementov v podcastoch a talk shows. If my chick said I want to do OnlyFans, I'm like, alright, then cool, go do it. How much you made? 10 grand, alright, give me 8. Alright, cool. All right. Why would, what woman is gonna give you 8 grand? You're my woman, you're doing OnlyFans, you're selling my product. The fuck? To som nevidel. I'm totally serious. How would I let my chick do OnlyFans and keep all the money? That's disrespectful. What woman is ever gonna give you that? Then she better not do OnlyFans. Čomu teda nahrával do tej celej alpha male stratégie, ktorá ho tak preslavila. Po tomto škandáli, kedy na ňo bola zavolaná polícia, práve vďaka jeho týmto praktikám, alebo teda skôr nahláseniu jednej pracovničky kvôli týmto praktikám, hovorím detaily, naozaj to tak nechcem úplne skúmať, pretože on je to strašne shady, hej. Jedna čajka nahlásila Andrewho za to, že naozaj proste abuzuje ženské, s ktorými robí. Keď polícia dorazila, tak ostatné pracovničky všetko popreli a nakoniec to popreli aj tá čajka, ktorá pôvodne zavolala policiu. Money, money, money! Je to mega divné. A ešte viacej money, divné money. Je, že teda ak má byť Andrew Tate nevinný s týmito vecami, tak ušiel do Rumunska robiť biznis. Kde povedal nasledovné. Údajne odišiel do Rumunska preto, lebo je to viacej slobodný štát, respektíve, že vláda až tak nezasahuje do takýchto podnikateľských činností a že dokáže v podstate s takýmto fungovaním vlády on spolupracovať. Predtým, ako začal COVID, si otvoril nejaké kasína, ktoré sa kvôli COVIDu zavreli, unlucky, tak okrem iného začal predávať vlastne svoj know-how. Hej? Okrem iného tu nájdete, ako zbaliť ženy, ako si založiť svoj webcam biznis, alebo hrať šachy. Čo má, akože históriu jeho tatko bol frajer v šachoch, ale neviem, ako to súvisí s ním. Dobre, okej. Okay. Okrem iných týchto super kurzov sa môžete dostať aj do Hustle University. Čo je taká veľmi zvláštna záležitosť, ktorú robí teraz každý milionár, že chce teda vlastne predať svoj knowledge ďalej a niekedy to ani nemusia byť milionári, len sú to ľudia, ktorí sú veľmi divne charizmatickí a snažia sa na vás proste získať free cash, lebo vy si myslíte na základe toho, akí sú charizmatickí, že majú knowledge, ako zarobiť neskutočné peniaze, tak im dáte svoje peniaze a tým pádom oni majú viac neskutočných peniazí, čiže to vyzerá, že to fakt funguje. Realita je taká, že tam máte možno tak 5 článkov stiahnutých z Wikipédie, ktoré ste si zadarmo mohli stiahnuť, ale vy ste proste naivní. Bohužiaľ, Hustle University vyzerá byť, že je niečo veľmi podobné, pretože naozaj každý jeden človek, čo recenzoval túto vec, čo som ja videl, povedal to isté, že sú to proste random fakty z internetu dané dokopy a zaobalené do takých pekných rečičiek. Počúvaj, bohatý človek, ak má nejaké know-how, čo mu vydelalo peniaze, to real know-how ti to v živote nepredá. Ani za neviem koľko peniazy, nikdy. Charizmatického človeka, čo je podľa všetkého niečo, čo robí Jake Paul. Pozrite sa, pokiaľ človek dal do toho peniaze a niečo sa naučil, je to stále win-win situácia. Andrew Tate totiž to posledných pár mesiacov ako Sigma Human, ako Sigma Človek, chodil po rôznych podcastoch, talk shows, po streamoch rôznych streamerov, napríklad túto áno, Adin Ross mal s ním podcast, ktorý má iba na YouTube záznam, má skoro 4 milióny pozretí.
čo je akože neskutočné. A práve z týchto podcastov a talkshows povedal svojim odoberateľom, aby robili klipy a hádzali ich na TikTok. No ale čo z toho majú tí ľudia, akože to, čo sa im, prečo sa im to oplatí, však oni si jeho platia a majú ho ešte zdieľať. Tu je tá vychcená taktika. Každý z týchto ľudí má svoj referral link na túto Hustle University. Každý človek, čo z určitého klipu, čiže povedzme, že ja urobím klip na Andrew Tate, hodím pod neho link, keď cez môj link niekto prejde na Hustler University a zaplatí si ju, ja dostanem 10% z jeho nákupu. Čo znamená, že pokiaľ viem, okolo $50 stojí ten kurz, čiže ja by som dostal za každého $5. A teraz, keď sa pozrieme na TikTok, no pozrite sa, koľko klipečkov, zaujímavé, že všetky sú z nejakých talk shows alebo z livestreamov, no nie je to neuveriteľné. Tate Tutor, Andrew Tate, Cobra Tate Talks, Daily Andrew, Knowing Tate. Ale kamo, na druhej strane to je dobrý marketing. Dobre to vymyslel. Zase to není úplná hlúposť, vieš. The Tate Teacher. Andrew Tate Show 1. Za pár mesiacov, kamo, je jeho plný TikTok. Tate High Up. Poríte sa, koľko je tých účtov, kamo. Čiže z tohto vznikla taká veľmi zvláštna hybridná pyramidová schéma, kde vlastne každý nový member, čo príde, dostane za ponuku robiť toto podobné, tým pádom pod sebou má ďalších ľudí. Čiže navrchu je Andrew Tate, pod ním sú tí ľudia, ktorí už mali Hustle University, alebo ten jeho War Room, alebo čo to bolo za subscription model, a takto ďalej, a ďalej, a ďalej, a ďalej. Ten pán vám seluje jednoducho ideu toho, že proste buďte hustleri, proste buďte sigmi, hej, nepočúvať nikoho, robte si svoj shit, poďme robiť love. A ty vlastne už len tým, že si zaplatíš tú univerzitu, porušíš ten kodex toho sigma male grindsetu, že ty si máš robiť, čo chceš a nemáš nikoho počúvať, pretože si si zaplatil človeka, čo ti hovorí, čo máš robiť. Ja Andrew Tate berem ako postavičku na zabavu, hej. Jednoducho niektoré jeho statementy dávajú veľmi zvláštnu divnú logiku, ale potom keď sa už dostaneme k tomu, že napríklad toto, hej. Do I truly love? And I go out and fuck. A man can only cheat if he loves someone else. If I have a woman who I truly love and I go out and fuck and I come back to her and I don't care about her and I only love my girl. That's not cheating. That's exercise. If she even talks to a dude, it's cheating. Hej, okej, okay, tunak teraz môžu byť všetci barzakí psychológovia v komentároch, hej, že OK, Dučan, ale keď chlap podvádza, tak to je čisto fyzické, že ne, keď podvádza, to je emotívne, my sme ako chlapi opise a iba fyzicky podvádzame. Sme ľudia v prvom rade do p***y, máme nejaké IQ, vieme rozmýšľať, keď nevieme, čo serie vo vzťahu, sa porozprávaj. Kriste na nebi. To je to, že on proste presne hrá na tú strunu chlapa. On chce mať akože výhovorku na to, prečo je v pohode podvádzať, prečo je v pohode sa chovať ku žene a kukusu handry, prečo je v pohode jebať na všetko ostatné, len sa sústrediť na svoj grind. Áno, chlapci a dievčence, no to vyzerá super. Hej, čavo proste vyzerá byť úplne, že frajer, vysekaný, lebo robil kickbox, furt má na sebe drahé brýle, drahé oblečenie, čavo šoferuje Bugatti, na rozhovoroch okolo neho čajoček, jak nasraný. Jasne, vyzerá to super. Ale čavo to má z toho, že je na kickbox frajer. Camgirls Business, ktorý podľa všetkého bol dosť. Jo, vidíme sa. Keď to riešila polícia. Kasína v Rumunsku, ktoré sa zavrelo, lebo COVID. A teraz robí čo, pretože evidentne hitol strunu, ktorú si researchal, že má hitnúť. A to je robiť internetovú pyramídku, ktorá z ostatných ľudí, čo sú pod ním, robiť ďalších pyramíd bohov. A urobil to na tom, že tá pyramídka funguje najlepšie, keď jemu robíte promo. Čavo, nás všetkých vybrenil, jak takých chudákov, počúvaj ma, normálne. Môj take na Andrew Tate je ten, že je to genius. Čo normálne našiel, ani nie že dieru na trhu, ale proste urobil to, čo robil napríklad Jake Paul, len to tisícnásobne viacej vyhrotil. A za toho úprimne cením, hej, pretože to je naozaj vec, čo musíš byť vychcaný, aby si na to prišiel. To, ako sa on správa na tých podcastoch a talk shows, ja berem ako hlavne mím a hlavne ako akt. Ja neverím tomu, že tak naozaj zmýšľa ten človek. A z druhého väčšinou veci s ním nesúhlasím. On jednoducho povie niečo, čo chce každý chlap počuť. A lot of people ask me, Andrew, why do you have a machete next to your bed? And my answer is simple. Why wouldn't I have a machete next to my bed? Why don't you have a machete next to your bed? Like, what if someone gets in the house, gets fresh? So yeah, someone knocks on my door in the middle of the night. I have to go answer the door, instantly pick up my machete. Ono to znie strašne komicky. Svojím spôsobom to dáva zmysel, ale je to pekná sračka. Takto keď to povie, má logiku mať v každej izbe mačetu. Ale ty dojdeš niekomu domov a má v každej izbe mačetu a povieš si, že kamo, to je úchyl. Alebo má rád Indiana Jonesa. A tak kamo, v Amerike to je také, že to by som asi aj mal. Minimálne v každej izbe zbraň, ty ko... Proste niečo. What if we just met and we've had a one night stand and I've got pregnant?
The baby's innocent, right? I'd look after the child. It depends on a lot of scenarios afterwards. I'd make sure the child's financially taken care of. If you were prepared to be a loyal woman, I'd make sure you were taken care of. If you're going to start sleeping with other dudes, whatever, then it's your problem. Baby's your problem, so your problem. But if you're going to be loyal to me still, then I'd take care of you. But if you're going to start saying, oh, no, I've got a new man now, cool, he can pay the bills, and it's not my problem. Hej, toto je ten zvláštny balans toho Andrew Tatea. Sú veci, ktoré povie a dávajú logiku. A ty už si tak trošku niektorými týmito divnými vecami, čo dávajú logiku, hej, napríklad mačeta pri posteli alebo v každej miestnosti, z toho, čo povedal, dáva logiku. Hej, chceš byť v kuse ready. Je to divné, chceš byť v kuse ready. A potom ti zadeli... Have a daughter, or if you have a girlfriend, if she wants to go traveling, tell her she's not allowed. She's not allowed to go traveling. Tristan Bang, 9 girls in 7 days. No prostitutes, 9 new girls in 7 days. There, it's out there to the real world. That's what happened. What were their names? I don't know. They came there to find themselves. They found themselves naked in my bed. If you have a daughter... Kapeš? Hej, predtým povie, že a keď mi je lojálna čajka, tak neni problém, vybavíme. A hneď za tým zajebe, ne, nemôže ísť nikam čajočka, pretože bude chcieť bať s mojim bratom napríklad. A hej, to proste, ah. Tieto klipy fungujú preto, je charizmatický. Chlapov zaujíme hlavne preto, lebo má výsledky v tom kickboxe a evidentne luxusný životný štýl. A potom začne strieľať veci, čo sa aj komicky, aj veľmi divnou f***ab logikou, hodia do klipu. Potom dojdu tí jeho ľudia z Hustler University, porobia tie klipy, hodia si tam linky, ľudia to zaplatia, zistia, že môžu tiež urobiť love z toho, že hodia linky pod ďalšie svoje klipy a BOOM! Máš takú pyramídu, čo má kámo korene kilometrové behom sekundy. Pre všetkých, čo dojdú teraz strašne obhajovať túto záležitosť, ja to chápem. Nájdite mi jedného človeka, ktorý je neskutočne bohatý za to, že si od človeka ako je Andrew Tate alebo človeka ako je Jake Paul, zarobil multimiliardy, šoferuje Bugatti a každý deň v bazene má filet mignon steaky, bráško. Long story short, ľudia, buďte ľudia, rozmýšľajte, jo? Keď vám čavo na internete povie, že žena je majetok a má zostať doma a nemá šoferovať, ty vole, tak... Ja ti poviem, jak to je. Tam ide o to, že teraz je doba strašnej duhy a všetko je ružové a kokos muži sú, nie sú muži a tí reálni muži, ktorí tých pár zostalo, tak aké by im to chýba. A potom príde niekto ako ten Andrew a začne proste, keď je TikTok a internet plný duhy, tí kokos srdiečok, to začne vydávať statementy, ktoré sú tvrdé a aké by sice napríklad 60% z toho sú proste výplesky ako hej, prehrotené jak blázen, ale konečne niekto jakéby bojuje za tú muskularitu a jak to povie, za tú mužnosť, tak preto to tak vybuchlo, si myslím, lebo poslednú dobu to je strašné, to jakéby jak je tam, jak ten TikTok je proste, to je, ja neviem, kámo. To strašne vymizlo, keby dnešná doba je on je taký typek, že on napríklad, ja si myslím osobne, že on veľa vecí, čo má keby na jazyku, tak nemyslí, alebo respektíve myslí, ale on to naschval, kámo, on to naschval prehrotí do takého štýlu, aby tie, jak sa volajú, feministky, kámo, aby tie feministky vytočili nepričetná. Tam je, proste tam je čisto o to. Chápeš? To je to isté proste, to keď, jak proste, jak feministky idú byť za všetko, čo by aj nemali, ale chápeš? Tak on sa bije za mužov. A tiež to hrotí do extrému. Tak jak feministky to hrotia do extrému, tak aj on to hrotí do extrému. To je ten istý prípad. Tak aj niektoré feministky sa proste bijú na TikToku za to, že žena si nemá holiť pazuchy, že si nemá holiť p***u, že to je proste cool. Mám na hlavu. Tak on robí to isté, len za mužov a proste vyjadruje statementy, že žena je majetok a že má byť doma a že on sa o tom postará, chápeš? Ženy chcú byť rovnoprávne a on je p***ot. Však ale v každom slova zmysle máš extrém. Tak máš, ak máš vo viere, tak aj vo feminizme a vo všetkom máš extrémy. Chápeš?
takisto jak on je extrém. Ale v tej jeho podstate má pravdu v tom, že muži už prestávajú byť mužmi. Jak keby v dnešnej dobe, proste keď je domácnosť, tak proste kámo, žiarovky mení žena, dres opravuje žena, žena proste napríklad ťaha domácnosť finančne, čo tak nemá byť. Chápeš? A podobne. A proste muž si čiluje doma a má p***či. Ja mám spolužiaka z vysokej školy, nebudem ho menovať, a on mal to isté. On proste z vysokej školy išiel bývať s manželkou, kámo, ona mala robotu, ona ťahala domácnosť, on s ňou býval, on bol na úrade práce, hral doma hry a jeho nájom platila jeho mama. Tak mi povedz. Není jedno, že či žena zarába viac a chlap? Ja som ti povedal tento príklad, povedz mi, či to je normálne. Ako jasné, keď obaja robia, žena zarába viac, tak to je v poriadku. Nevolal sa náhodou Dominik, volal sa Jakubko Bongo 254. Zase ma ťahate čas slovička, ja hovorím o extrémoch. Ja nehovorím o tom, že keď žena zarába o 100 euro viac jak muž, alebo keď žena príde a namontuje žiarovku, že to je proste zlé. Ja hovorím, keď to je úplne že v extrémoch. Keď muž robí absolútne nič, čo muž má robiť, a žena robí až moc, čo žena by nemala robiť. Chápeme sa? Chápeme sa, dúfam. Kto nechápe, mám to piť. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a